Ak už ste sa rozhodli, že chcete trénovať alebo pretekať efektívnejšie a že k tomu potrebujete wattmeter, tak ešte sa ostáva rozhodnúť, aké prevedenie wattmetra bude pre vás najlepšie, či ho chcete mať single alebo dual, či ho chcete mať v pedáloch, v kľuke alebo niekde v strede. Ja wattmetre používam asi približne 6 alebo 7 rokov a o tom, prečo je dobre používať wattmetre, sme už mali videá, aj rôzne články. Ja si posledný pamätám napríklad od Imra, ale teda môžem si ešte aj zaspomínať. Úplne prvý wattmetre, ktorý som fyzicky videl na vlastné oči, to bolo možno asi 10 rokov dozadu na Trnavskej lige. Chalani, ktorí hlavne vtedy na to mali prostriedky, si kúpili model, ktorý sa vlastne ešte umiestňoval do zadného náboja, takže mali ako keby špeciálne koleso, ktoré bolo určené na to, aby meralo vaty. Ten wattmeter bol obrovský, vyzeralo to skôr ako nejaký motor nejakého e-bike alebo nejakého hybridného cestiáku. A ako som teda spomenul, bola to značná položka, takýto wattmeter v tej dobe mohol stať aj niekoľko tisíc eur. Skutočný rozmach wattmetrov nastal potom, ako to meracie zariadenie umiestnili výrobcovia do kľuky alebo potom aj neskôr do pedálov. Priznám sa, že neviem, že čo bolo skôr, či vajce alebo sliepka. Bola hlavne priateľnejšia aj cena, ale aj napriek tomu, keď si pozriete ponuku wattmetrov, akú máme dnes, tak tie ceny boli stále násobné pred tými 6-7 rokmi a medzi tým sa teda ešte do ponuky dostali aj úplne nové prevedenia, tak dneska si to môžeme spraviť taký nejaký základný prehľad. Môžem spomenúť nejaké vlastné skúsenosti a potom teda aj nejaké plusy a mínusy jednotlivých riešení. Začať môžeme napríklad s wattmetrami, ktoré sú umiestnené v pedáloch. Takéto riešenie má hneď niekoľko výhod. Ja si viem predstaviť situáciu, napríklad ako mám ja, že mám doma cestný bicykel a časovkársky bicykel. A ak by som si chcel merať vaty na obidvoch bajkoch, tak môžem si tie pedále relatívne ľahko zamieňať. Takisto tam nehrozí to, že ak by som mal na týchto bicykloch rôzne sady a mal by som napríklad len ľavú kľuku, dajme tomu od Shimana, tak už by to nepasovalo napríklad, ak by som mal na časovke Campagnolo a myslím si, že pedále sa prehádzujú o trošku jednoduchšie, ako by som tam mal šibrinkovať s tými kľukami a takisto môže nastať takáto situácia, nemusí to byť len na ceste, môžete mať doma MTBčko, buď Hardtail a Fulík, alebo MTBčko a Gravel a aj takéto SPD pedále dneska môžu mať v sebe zakomponovaný wattmeter. Ďalšia výhoda meračov v pedáloch je tá, že ak by ste časom menili bicykel, tak ak by ste mali merač v kľuke, tak je veľmi pravdepodobné, že na tom staršom bicykli budete mať aj staršiu generáciu nejakej konkrétnej sady, alebo môžete tam mať zo 105-ky, idete na Utegru, však chcete si kúpiť nejaký lepší bicykel, nie horší, tak už by to teda vyzeralo zvláštne a možno by to ani nepasovalo, že by ste tam mali kľuku zo staršej generácie. Pri pedáloch to je veľmi jednoduché, tam to nikto nebude riešiť, či to je taká sada alebo onaká. Jednoducho zo starého bicykla si na nový prehodíte tieto relatívne drahšie pedále, lebo tam máte tie merače a môžete pokračovať v jazdení. Ako som spomínal, cenu takýchto pedálov s wattmetrom ešte bude veľmi záležať od toho, aké prevedenie merača si vyberiete. Môže byť stále varianta tá, že máte len merač pre ľavú nohu, ale oveľa častejšie, keď sú to pedále, že máte meranie pre každú nohu zvlášť. A potom ešte od výrobcov alebo aj podľa generácií sa líši to, ako pekne je zakomponované to meracie ústrojenstvo v tom pedáli. Tie lacnejšie varianty alebo tie prvé generácie, tam to bolo vlastne ako keby priznané pri oske pedálu, ako to išlo do kľuky. Tam bol taký hrb, bolo proste na prvý pohľad vidieť, že je tam niečo navyše. A tie úplne najnovšie generácie, logicky aj trošku drahšie, tam je to tak krásne všetko poskovávané v tom pedáli, že tam nič nešpatí. Pri pedáloch je dobre počítať aj s tým, že nebudete ich mať do nekonečna. Ak by ste si mysleli, že mám pedále a budem ich jazdiť až do smrti, tak kto niekedy pedále mal a servisoval, tak treba tam počítať, že sa časom opotrebia, môžu mať vôľu tie ložiská, majú určitú životnosť. Môže sa stať, že buď takéto wattmetrové pedále ani nebudú možné zoservisovať, alebo to servisovanie samozrejme bude môcť byť realizované za nejakú cenu tých náhradných komponentov. Niekedy sa dá kúpiť ako keby celé nové vnútro tých pedálov. To som si vlastne aj všimol nedávno, úplná novinka je, že môžete si kúpiť nie celý pedál, ale máte napríklad Shimano pedále a kúpite si len tú osku s tým meračom, ktorá pasuje do toho konkrétneho modelu a takto si z obyčajných pedálov spravíte tie s meračom. Keď som spomínal to meranie oboch nôh versus len tej jednej nohy, tak keď zostaneme ešte pri tom duálnom meraní, tak si môžete kúpiť aj celé kľuky. Dnes už jednotliví výrobcovia tých
SAT, či to je Shimano, SRAM alebo podobne, majú vo svojej ponuke priamo ich merače. Úplne na začiatku, keď len wattmetre začínalo, tak to tak nebolo. Fungovalo to takým spôsobom, jak to vlastne aj 4E stále doteraz robí, že vy im buď pošlete svoje kluky, kde vám oni takéto merače domontujú, alebo dokonca majú ako keby už aj na svojej stránke priamo celé to ústrojenstvo. To je zase taká výhodnejšia alternatíva, keď si napríklad skladáte bicykel a ešte kluky nemáte kúpené žiadne, tak si nemusíte kupovať obyčajné a tam niečo doplňať, ale už si priamo kúpite tie napríklad od 4i, kde to máte od nich dopredu namontované. Takéto meranie, kedy vlastne máte dáta pre každú nohu zvlášť, je vhodné skôr pre takých skúsenejších cyklistov, ktorí potrebujú reálne vedieť, či tam majú nejaké zásadne väčšie rozdiely v tom, ako dokážu tlačiť na tie pedále do tých kľúk, alebo to môžu byť prípady cyklistov, ktorí majú prekonané nejaké zdravotné komplikácie a proste je dôležité pre nich vedieť, či tá ľava a pravá noha zaberá rovnako. Pre nich bude určite lepšia tá varianta tých duálnych meračov. Je tam jedna malá nevýhoda. Ak máte merač len jeden, tak celé to párovanie, nadstavovanie a kalibrácia je jednoduchšia, ale tam je potom ten mínus, že ten celkový údaj, ktorý sa vlastne ako keby len matematicky prepočítava, nie je taký presný, ako keď máte duálne meranie. Môžeme si povedať aj nejaké nedostatky alebo mínusy meračov v klukách, ak sa bavíme stále o tom duálnom meraní. Budú to vlastne opačné veci, ktoré som hovoril pri pedáloch, akože sú to ich výhody. Ak máte meranie vatov v klukách, tak logicky pri tých bicykloch nemá asi zmysel uvažovať nad tým, že by ste raz idem jazdiť na cestiáku, tak tam budem mať tie kluky a potom by som na kozu premontoval úplne iné kluky, tak to je asi nezmysel. Potom, keď máte viacej bicyklov, tak potrebujete si kúpiť aj viacej meračov a tá inštalácia možno pre niekoho, kto nie je tak zručný, že si vie nejaké základné veci na bicykli spraviť sám, tak pedále zvládne nahodiť asi každý a na nahodenie kľúk už sa nejaké tie minimálne servisné znalosti vyžadujú. Ak hovorím stále o meračoch, ktoré sú niekde v oblasti kľúk, tak nemusí ten merač byť len na tej kľúke umiestnený priamo, ale môže to byť varianta, že to čidlo je niekde v oske alebo v strede bicykla. Existujú ako keby aj priamo celé kľúky, ktoré nie sú od Shimana, od SRAMu, od týchto výrobcov SAT, ale tí výrobcovia wattmetrov majú celé to ústrojenstvo vyvinuté a predávajú ho sami. To čidlo môže byť napríklad skované aj v tom pavúku, ktorý drží prevodníky. Priznám sa, že ja som všetky tieto varianty netestoval, tak neviem vám povedať z vlastných skúseností, ktoré z tých riešení je najlepšie. Ja predpokladám, že dnes tie wattmetry už tú základnú funkcionalitu ponúknu cyklistovi všetky na určitom leveli, že bude spokojný a vyberal by som si asi takú cestu najmenšieho odporu. Keby som kupoval nový bicykel, tak pozriem sa, že či tá konkrétna značka nemá niečo priamo v ponuke, že by som to mal už priamo od nich, alebo ak by to bola varianta, že si kupujem wattmeter na svoj bike, tak by som asi sa pozeral po nejakom riešení, ktoré mi dáva aj nejaký ekonomický zmysel. No a keď som hovoril o variantách, s ktorými skúsenosti nemám, tak potom je tu aj varianta, s ktorou mám veľa skúseností. Celých tých 6-7 rokov používam merač vatov v ľavej kľuke. Najprv to bola jedna značka, teraz mám 4i asi posledné 2 roky a môžem vám povedať svoje skúsenosti s tým, ako sa takýto wattmeter osádza, potom nejaké poznatky pri používaní a určite nezabudnem spomenúť aj prípadné nedostatky alebo mínusy jednotlivých riešení takéhoto wattmetra. No a teraz si to môžeme prejsť celé. Dajme tomu, že máte tiež bicykel, kde máte Shimano sadu a budete teda uvažovať, že OK, chcem aj ja merať len do ľavej kľuky a že čo teda spraviť alebo ako postupovať, tak v prvom rade si pozrite v ponuke tej konkrétnej sady, ktorú máte. Ja to mám teda svoju kľuku Ultegra a pozrite si tú konkrétnu značku, že aké riešenia ponúkajú. Keď si pozrite ponuku značky 4i, tak tam nájdete dve varianty meračov. Jeden je napájaný z batérie a druhý je nabíjaný káblom a má v sebe zakomponovanú priamo zaliatú tú batériu, takže sa tam nič neotvára. Už aj takýto drobný rozdiel prináša so sebou nejaké výhody a nevýhody. Tá batéria má výhodu tú, že pokiaľ sa vám minie baterka v tom wattmetri počas jazdy, tak môžete mať náhradnú niekde v nejakom púzdierku, ktoré si so sebou vždy na jazdu beriete a si to vlastne vymeníte.
ten nabíjateľný wattmeter má zase tú výhodu, že tam nie je nič mechanicky otvárané na tom merači, na tom čidle, takže sa vám nemôže stať to, že stratíte ten kryt, alebo že vám tam zatečie voda do toho wattmetra, lebo ste si ho zle zavreli, takže už sa len podľa týchto vašich preferencií môžete rozhodnúť, či chcete wattmeter s batériou alebo nabíjateľný. Čo sa týka výdrže batérie, tam sa to mení raz za dlhú dobu, ja ani neviem, či to je raz za mesiac alebo za dva, nejako som si to ešte ani sám neodsledoval, lebo nie je to na dennej alebo týždennej báze, záleží veľa od tej baterky, akú tam použijete, a tie nabíjateľné by ste mali mať údaje napísané v popise toho produktu, koľko to teoreticky vydrží, opäť záleží, či je mráz vonku a podobné okolnosti. Ale OK, už ste si teda vybrali, že či chcem s baterkou alebo nabíjateľný, tak ešte existuje varianta, že vy si môžete kúpiť ako keby celú novú kľuku, alebo môžete svoju kľuku poslať tomu výrobcovi a on vám ju tam namontuje. Obidve varianty majú výhody, nevýhody. Drahšia varianta, a to je ten mínus, je tá, že si kúpite celú novú kľuku, preto tu vlastne ja mám v ruke svoju Ultegrovú bez merača, lebo rozhodol som sa pre toto riešenie. Nechcelo sa mi čakať a svoju kľuku, ktorú som zhodil z nového bicykla, niekam posielať, a to je v podstate jediné to mínus, že musíte chvíľu ako keby počkať, kým vám ten výrobca to tam domontuje, to niekoľko, nejaký čas trvá, a samozrejme tá kľuka musí cestovať tam a naspäť, tak opäť môžete si zvážiť, že to lacnejšie riešenie, kedy posielate svoju kľuku, či vám stojí za ten stratený čas. No a keď si kúpite tú vašu kľuku s tým meračom, tak vám príde takáto krabička, kde máte buď tú svoju, alebo úplne novú kľuku s tým meračom. Ja som tam mal teda aj priamo od výroby batériu, takže tu som tam osadil. A potom výmena kľuky je veľmi jednoduchá vec, špeciálne pri Shimano kľukách. Tam máte vlastne len dva imbusové šroby, tuto máte takú malú západku a jediné špeciálne, čo k tomu budete potrebovať, je táto plastová vecička, ktorou sa odťahuje tá plastová krytka. Potom jednoducho len tú pôvodnú kľuku vyťahnete a tú novú tam dáte, nahodíte pedál a v podstate wattmeter máte namontovaný. Ďalšia vec, ktorú som spravil, je to, že som si stiahol aplikáciu od 4i do mobilu. Kľuky majú teda okrem ANT Plus protokolu, čo aby komunikovala tá kľuka s vašim cyklopočítačom, aj Bluetooth. Takže potom som jednoducho spojil ten wattmeter s telefónom, s tou apkou. To odporúčam spraviť, aby ste si tam po prípade aktualizovali firmware, ak bol medzičasom vydaný nejaký nový. Sú tam aj nejaké ďalšie nadstavenia, s ktorými som ja moc nešpekuloval. A úplne posledná vec pred tým, ako sa vydáte jazdiť, je, keď ste dole už pripravení na bicykel, nastrojení na tréning, tak dáte kľuku najčastejšie do zvislej polohy. Nestojíte na nej, máte ju úplne uvoľnenú a dáte si v cyklopočítači kalibrovať, alebo to môžete spraviť aj v tej aplikácii, a tam sa v podstate ako keby tie čidlá nejako správne nadstavia, vypíše vám to nejaké číslo, ja neviem ani čo presne znamená, ale malo by to potom merať všetko tak, aby ste dostávali relevantné údaje. Čo sa týka intervalu tej kalibrácie, ja to robím asi na týždennej báze. Niekto, kto je možno viacej tak nadstavený na detaily a má chuť, tak si to môže kalibrovať aj pred každou jazdou. Asi bude napísané pri konkrétnom produkte alebo v tom manuáli, ako často by bolo dobré to robiť. Čo vám vlastne ešte sa môže hodiť informácia, že rôzne značky sa môžu odlišovať aj od seba v tej absolútnej hodnote. Môžete mať na jednom bicykli 4i, na druhom inú kľuku, iného výrobcu s iným meračom, a môže tam byť rozdiel kľudne aj 20 W. Dobré je len vedieť to, že aké máte vy tie svoje zóny, tie hodnoty pri tom konkrétnom merači. Je dobre sa vlastne odmerať, otestovať s tým konkrétnym produktom. Potom je v podstate jedno, či máte FTPčko 300, 250 alebo 350. Tam je oveľa dôležitejšie to, aby ten konkrétny merač ukazoval konštantne a vy potom viete počas toho jazdenia, v ktorej ste v zóne, a až tak nezáleží, či tam je 4 alebo 5 W hore-dole. Ako tá téma wattmetrov je ozaj široká, ešte by sme do toho mohli zobrať potom aj meranie wattov napríklad v zime v trenažéroch, ale to by som už zabiehal ozaj do nejakých detailov, a pre prehľadnosť tohto videa by som to teraz ukončil. Ak máte nejaké otázky pri výbere vášho wattmetru, tak kľudne napíšte dole do komentárov. Ja dúfam, že takéto základné informácie vám pomôžu sa lepšie rozhodnúť. Za seba vám určite odporúčam aj jedno, akú značku alebo prevedenie wattmetru si vyberiete, že správte to tak. Mám dobré skúsenosti s tým v tréningu. Tam ma tie čísla skorej poháňajú k tomu, aby som sa ešte viacej zmačkol a zamakal.
A potom na pretekoch, keď som niekedy premotivovaný, mám v sebe veľa adrenalínov, tak tam ma paradoxne wattmeter brzdí, aby som predčasne tam nejako nevyhorel. Čaute.